Ideme na avizovaný hokej. Chceli by ste si zahrať v NHL, tak nemusíte kupovať korčule a trénovať 10 rokov. Máme pre vás oveľa rýchlejšiu cestu. Bude to hokej, akurátže s písmenkom E. A ak vám to pôjde, uvidíme sa vo finále v štúdiu Jojplay. No ale všetko vám už teraz vysvetlia naši hostia. Nikoleta Naďová, riaditeľka Digital Ninjas, ktorá vedie našu streamovačku Jojplay. Vítajte. A Karol Cagáň, prezident Slovenskej asociácie elektronických športov. Takisto dobrý deň. Dobrý deň. A asi budeme musieť niektorým divákom vysvetliť, čo je to za šport. Čo to je e-hokej? Je to v podstate elektronická verzia klasického hokeja. Najznámejší hokejová hra je NHL, ktorá je teda pomenovaná podľa rovnakomennej kanadsko-zámorskej ligy. Je to v podstate hra, kde môžete hrať za reálnych hokejistov, ktorí majú reálne podobizne a súťažiť za či už NHL týmy, alebo aj za národné týmy. Tí naši starší diváci zrejme vedia, že ich vnuci alebo možno decká to hrávajú. Je to také, že enormne populárne? Lebo viem, že sa hovorilo dokonca v súvislosti s e-športmi o olympiáde. Je to tak. My rozdielame tie športy na rôzne kategórie a práve napríklad e-hokej alebo e-fotbal sú e-športy, ktoré hrávajú práve fanúšikovia hokeja alebo fanúšikovia fotbalu. To znamená tým, že na Slovensku je aj hokej veľmi populárny šport, tak patríme aj vo svete medzi krajiny, ktoré majú jedny z najväčších tých penetrácií práve toho e-hokeja alebo tej NHL-ky na trhu. A áno, tá olympiáda to je tiež veľmi zaujímavý príbeh, ale teda aktuálne je tento plán pozastavený. Ale pre streamovačky a vôbec pre televízie to začína byť čím ďalej tým populárnejšie. Ja som si všimol, že už veľké športové televízne stanice vysielajú prenosy z e-športov. Je to tak, čiže aj my sme vlastne chceli nadviazať tak troška aj na tento trend a celkovo vlastne priblížiť našim divákom viacej aj túto e-športovú sféru a samozrejme nadviazať aj na naše budúce vysielania hokeja, ktoré sa nám už aj začali a zároveň ich máme aj za rohom ešte niektoré. Čiže skôr ako príde ten klasický hokej, budeme mať e-hokej. Je to tak. A skôr ako budeme mať hlavné majstrovstvá seniorské teda, tak ešte predtým si zahráme troška e-hokeja. No ako sa dá dostať do tohto turnaja? V podstate tento turnaj realizujeme v rámci roadshow po nákupných centrách. Stačí sa prihlásiť dopredu na webe vyzone.sk a kde si viete rezervovať svoje miesto. Treba si dať veľký pozor, lebo už takmer všetky miesta sú vypredané a teda tá registrácia je zadarmo, ale teda už všetky sloty sú naplnené a tým pádom ešte pridávame nejaké navyše, napríklad v Bratislave, takže určite sa treba poponáhľať a zaregistrovať sa. Máte za sebou prvé kolo v Košiciach, to bolo plné. Aká je tam atmosféra? To má aj svojich normálnych fanúšikov, alebo to proste baví len tých, čo to hrajú? Ten hokej je super v tom, že hoci kto sleduje a hrá klasický hokej, sú tam úplne rovnaké pravidlá. Čiže viete si to pozrieť, vie vás to zaujať. Je to ešte trošku rýchlejšie a dynamickejšie, keď ten hokej sám o sebe je pomerne rýchly a dynamický, takže dá sa na to pozrieť, dá si to užiť. Je to zápas, ktorý každý, kto videl kedy hokejový zápas, si ho vie pozrieť a vie či už fandiť svojmu favoritovi, alebo si ho aj zahrať. To ovládanie tam je veľmi jednoduché. Samozrejme, naučiť sa to hrať na tej profesionálnej alebo kvalitnej úrovni chce roky práce a tvrdej driny, ale užiť si zábavu pri hernej konzoli zvládne takmer každý. Viem, že hlavnou cenou sú lístky na reálny hokejový turnaj v Švajčiarsku, ale mňa zaujíma to, čo je ešte predtým. Čiže to veľké finále, ktoré bude na našej streamovačke. Je to televízny šport alebo obrazovkový šport? Ako to bude celé prebiehať? Je to aj televízny šport, to môžeme takto nazvať. Bude to vlastne prebiehať spôsobom, že z každého jedného mesta vzíde nejaký finalista vlastne z tejto našej roadshow a tí 4 finalisti prídu ku nám sem na Kolibu, kde si teda zahrajú navzájom proti sebe takéto finále a budeme vlastne streamovať nielen to, čo sa deje ako keby na ich obrazovkách, čiže vyslovene tú hru, ale zároveň budeme streamovať aj ich nejaké emócie, ich cestu okolo toho, budú tam samozrejme aj nejakí komentátori. Komentátori, to sa musím zastaviť. Normálne to bude ako s televíznym štúdiom v Ceruskou, kde sa budú hodnotiť jednotlivé akcie? Tak to funguje? Štandardne. Áno, je to veľmi podobné a tá kvalita, keď sa pozrieme na tie top medzinárodné prenosy alebo aj na tie top prenosy, ktoré máme na Slovensku, či už sú to majstrovstvá Slovenska alebo podobne, tak máte to úplne rovnaké. Máte tam štúdio s analystmi, kde takto sedia vlastne analytici, ako sedíme tu my a rozoberajú ten zápas. Máte tam komentátorov, grafiky, replaye, cerusky, hej, rôzne uhly, rôzne pohľady, takže áno, tá úroveň tej produkcie toho vysielania je veľmi na vysokej úrovni, tak povediať odpovedajúca tým medzinárodným športovým štandardom a práve aj v tom turnaji Jojplay
budeme realizovať takýto pomerne kvalitný prenos, kde ľudia naozaj budú mať možnosť nielen zažiť ten zápas a prežiť tú emóciu, ale aj rozobrať si to do detailov a možno pre tých, ktorí nie sú familiárni práve s tým hokejom, naučiť sa čo to o tom, ako to funguje a ja vždycky tak hovorím také dobré odporúčanie, keď sa na to nejaký rodič pozrie, je vždy dobré to porozumieť a zahrať si to so svojím dieťaťom, lebo naozaj je to veľmi dobrý spôsob, ako premostiť a budovať ten vzťah, čo je konec koncov, čo aj napríklad Svetová zdravotnícka organizácia odporúčala počas pandémie covidu. Celkom ma zaujíma, či sa úplný amatér môže dostať do nášho finále. Ako to funguje? Hypoteticky môže mať na to šancu. Čiže človek, ktorý si to raz za čas doma zahrá, ak bude mať šťastie, tak by sa mohol dostať čo najďalej? Ale je to tak, v podstate závisí asi aj od ostatných súperov. Dobre, poďme si povedať, kde to uvidíme. Čiže to najbližšie kolo a potom sa dostaneme na finále. Najbližšie kolo je, myslím, Trnava? Alebo kde tu mám? V Trenčine máme, 25. budeme vlastne v Trenčine, áno, je to tak. 25. sme v Trenčine v nákupnom centre a 26. sme vlastne v Nitre. Čiže toto sú dva najbližšie roadshow, to tak môžeme nazvať, kde môžu prísť aj ľudia, ktorí nie sú registrovaní vopred. Tak. Môžu sa tam prísť aspoň pozrieť, zahrať si s nami nejaké aj vedľajšie aktivity. Máme tam aj, nazvem to tak, že ten retro, taký ten naozajstný hokej, že si skúsime s hokejkou to, čo už je zabudnuté, obyčajný To hokej. nie je vôbec zabudnuté. Je to stále, to má svojich divákov, to nazvime, alebo svojich fanúšikov. A potom to veľké televízne alebo streamovacie finále 9. je až 9. mája. Veľmi sa teším, že ste nás uviedli trochu do tejto problematiky. Ak to vie, možno tam uvidíme samé hetriky od Slavkovského. Je to možné? Ďakujeme. Ďakujeme.